Volám sa Simona a v Tečku pracujem ako Scrum Masterka / Product Owner. Manažujem a organizujem tým študentov, ktorí pracujú na vývoji aplikácií Haravara, komunikujem so zákazníkom, plánujem meetingy, sem tam ich trošku otravujem a naháňam. Nástroje, s ktorými ako Scrum Masterka pracujem, sú najčastejšie Trello, Miroboard či GitHub, ktoré využívame na vytváranie nových taskov. Náš tím je zložený približne z 8 ľudí a v podstate sú tam aj ženy, aj muži. To, že som žena na pozícii Scrum Masterky a v podstate aj Product Ownerky, si myslím, že prináša do toho týmu takú peknú ženskú dynamiku a moji kolegovia ma z väčšej časti rešpektujú. Do Tečka som sa dostala tak, že som si otvorila klasický inzerát na profesii a poslala svoje CVčko. Tie začiatky neboli úplne ľahké, aj ja som sa obávala toho, ako budem zvládať školu a popri tom aj prácu, ale musím povedať, že Deutsche Telekom ako zamestnávateľ naozaj ma naplnil všetky moje očakávania a prináša veľmi privetivé prostredie pre nás študentov a naozaj nám vychádzajú v ústrety a chápu to, že škola je pre nás v tomto období prioritou.